dámy, vážení páni. Ten revír poznáte, viete, že sú to krásne úseky lovov, ideálne pre náš spôsob lovu. Ja len dúfam, že sa nám podarí a trošku sa nám roztrhne aj obloha, aby sme videli aj nejaký ten modrý obláčik. Rozdielte si to. Tak sme vedľa. Tento lov sa trošku líši od iných sokoliarských lovov, pretože používame honcov, ktorí sa snažia vytlačiť tú líšku skrytú a my stojíme vlastne na štandoch ako na klasickej štandardnej spoločnej polovačke. Táto orlica už loví 14. lovnú sezónu, takže naozaj ona už presne vie, o čo sa jedná. Líška je v týchto podmienkach naozaj vrchol toho predátora, ktorého môže ten orol loviť. Konkrétne táto orlica ich má chytených za tých 14 rokov 101. V divej prírode by takúto líšku nelovil, pretože neriskuje zranenie. Tu ten orol vie, že človek mu príde pomôcť. V tejto oblasti medzi Vysokými a Nízkymi Tatrami ten orol je taký najprirodzenejší sokoliarsky dravec, ktorý sa dá využiť, takže preto s touto myšlienkou sme začali a ozývajú sa mi ľudia, o ktorých som ani nevedel, že sokoliarčia z rôznych krajín, takže či sú to z Balkánu, z Rakúska, Nemecka, Francúzska, čo samozrejme Češi, Slováci, domáci, takže je to už také ako zaujímavé. I'm so proud and so happy. Som hrdý a rád za úlovok, ktorý sa nám podaril tu na Slovensku pod Tatrami. Máte pochopenie u miestnych poľovníkov? Áno, áno. Tie vzťahy samozrejme sú veľmi dôležité a našťastie máme dobré vzťahy. Tak berieme to sokoliarstvo ako súčasť toho poľovníctva a radi takúto vec podporíme. Už sa to u nás koná asi cez 20 ročníkov tu už bolo. Dnes sme boli s kamerami tu na včele pohonu v podstate a z jedného stanovišťa sme v okruhu 100 metrov videli 3 medvede. Je to bežné? No, už teraz v poslednej dobe je to veľmi bežné. Dneska sa tu teda objavilo tu, na čo vraveli kolegovia, že jeden najväčší samec, tak predpokladám, že ten mal okolo 200 kg. Tu na popri nás bežal jeden taký 150 kg a taký 100 kg pestún. V roku 2010 bolo prvých 11 sokoliarských krajín zapísaných na svetový zoznam UNESCO a sokoliarstvo bolo zapísané ako žijúce dedičstvo ľudstva. A slovenským sokoliarom sa podarilo 14. decembra v roku 2021 zapísať sokoliarstvo na svetový zoznam UNESCO, takže sme v tej veľkej sokoliarskej rodine medzi tými 24 štátmi, ktoré na zozname UNESCO sokoliarstvo majú. Takže dnešný deň je naozaj takým posvetením tohto sokoliarského dňa. Vidíte ten krásny výsledok. Mohli ste sa sami presvedčiť o tom, že sokoliarstvo je naozaj umenie lovu zdravými vtákmi a naozaj zaslúžene patrí na svetový zoznam UNESCO. Všetkým lovcom úprimne gratulujem a vám všetkým sokoliari ešte raz želám krásny zbytok svetového dňa sokoliarstva. Sokoliarstvu zdar. Zdar.